Dobrý večer, som rád, že ste prišli, pretože hovorí sa o Trnave často, že ako keby bola taká nejaká zaspatá, ale mám pocit, že nespíme. Napriek tomu, že dnes je futbal, tak vidím tu, a tak budem po trnavsky, vidím tu veľa statočných žien a statočných mužov, pretože mám pocit, že každý jeden z vás, ktorý si obliekol, a vidím, že veľa nosí to tričko, ktoré hovorí nič viac, nič menej. Hovorí len pravdu. Pravda, ktorá znie, že predseda vlády tejto krajiny chráni zlodejov. CTčko. Kompa. A ďalších 50 kauz, ktoré máme zverejnené na stránke, obžalovávajú túto vládu, že rozkráda naše spoločné peniaze. Treba, nestačí, ak sa odhalí na základe vystúpenia tu na Piešťanca, ktorý odhalil kauzu CT, že bude odvolaný predseda parlamentu, podpredsednička parlamentu, aj rezortná ministerka. Toto nám už nestačí, lebo to nie je zodpovednosť. Politická zodpovednosť je nič. My potrebujeme, aby ľudia, keď ukradnú peniaze, alebo CTčko, ktoré stojí 600 tisíc, kúpia za 1 600 000, musia ich sedieť. Toto je presne to, čo treba. Myslím si, že dospela doba na to, čo máme v programe, a to je hmotná a trestnoprávna zodpovednosť politikov. Myslíme si, že tak ako moji predrečníci hovorili, že bude treba jednu chvíľu vyvodiť reálnu zodpovednosť, a preto nesmieme mať prijaté zákony, ktoré zlodejov chránia, ale musíme mať prijaté zákony, ktoré zlodejov posielajú do basy. Ak niekto ovládne štát, má parlament, má vládu, má generálneho prokurátora, najvyšší kontrolný úrad, šéfa UVO, tak sa nemôžeme hrať na to, že tu bude niekedy spravodlivosť. Nie, nebude. A preto je 5.3. v sobotu vo vašich rukách, aby sme mu ten parlament a tú vládu vytrhli z rúk. Ja verím, že mnohé z vás a mnohí z vás v sobotu prídu, a naozaj sme hnutím, ktoré nevyzýva iba, aby ste volili nás. Len prosím vás, nevoľte zlodejov do parlamentu a do vlády. Ďakujem vám. Presne tak. A nebudeme tu my, ľudia, žiť na ulicách. Presne tak. A my ľudia nebudeme tu žiť na uliciach. Presne je to, čo človek povedal. To je pravda. Ďakujem vám. A budeme vás uliť. Ešte by som mal jeden oznám. Viem, že mnohí z vás čakajú, či príde Igor Matovič. Asi viete o tom, že dneska bude bežať debata, a predpokladám, že mnohí po celom Slovensku by sa veľmi radi dozvedeli, ako tá debata dopadne. Ja len dúfam, že opäť nebude ten, ktorý sa tvári, že riadi túto krajinu, z babeli, a do tejto debaty príde. Doteraz sa všetkým priamým debatám s Igorom Matovičom vyhol. Ak si myslíte, že je to z babele, tak zakričte: Fico chráni zlodejov!